Tento týždeň sa začala rekonštrukcia cesty 3. triedy v smere zo Štrby do Važca. Dôvodom je nevyhovujúca šírka vozovky, ktorá spôsobovala problémy pri stretávaní sa vozidiel. Pán starosta, od pôvodne uplynulo 24 rokov, po nej bola urobená táto cesta v smere do Važca. Áno, tá povodeň prišla náhle, to bolo po obede a tá voda išla smerom na Štrbu. Na Važec išlo málo vody. No a tým pádom nám tu ublížilo to aj k tejto komunikácii a keď sme požadovali, aby ju vyasfaltovali do nejakého pôvodného stavu, tak sme neboli úspešní. Ono nakoniec je pravda, že moc tá povodeň ceste neublížila. Cestári, čo sme akurát vedeli ich presvedčiť, povedali, že potiahnú len jednu vrstvu aj na jeden pás. To znamená, oni urobili cestu na prostriedku. Všetky tie roky, odtedy sme sa trápili, teda vodiči, ktorí chodili medzi Štrbou a Važcom, pretože museli, keď sa dva auta stretávali, tak museli ísť do priekopy, lebo na ceste nevošli na ten jeden úzky pás. Keď sme začali budovať chodník, tak bolo vidno, že tá komunikácia je naozaj úzká. To sa len ukázalo, že tá komunikácia, po ktorej jazdia auta, je úzučka, čo sme my vedeli, lebo chodník nezobral ceste ani pol metra. Na chodník máme pozemok, ktorý je smerom do pola. To sme získali tento pozemok od pozemkového fondu a od Prešovského samosprávneho kraja. Teraz, keď sa postavil ten chodník, tak to auto, ktoré ide a ktoré sa predtým vyhlo tak, že išlo smerom do priekopy, tak už sa nebude mať kde, lebo tu je obrubník, čo sa týka chodníku, lebo chodník je zodvihnutý nad cestou. A tam sme ich presvedčili, že keď boli také láskaví a skúsili nám pomôcť kvôli bezpečnosti ľudí, že by sme tú cestu rozšírili. Podarilo sa. A ja som rád, že aj keď vidím aj dneska tu zima, fučí, ale že nastúpili. Rekonštrukcia cesty sa realizuje od hranice Prešovského kraja v smere od Važca po hranicu obce Štrba. Od hranice s Važcom vyasfaltovať až po vstup do dediny, až po Tajchmana, teda číslo domu 1. Budeme musieť urobiť niečo preto, aby všetci tí, ktorí chodia po tejto komunikácii a najmä z Važca, nechodili rýchlo. Takže určite musíme robiť nejaké opatrenia, aby tu neboli preteky, ale aby to bola komunikácia pre ľudí. Zajtra, v pondelok, skončí úplná uzavierka tejto cesty 3. triedy. Podarí sa, pán starosta, za týždeň úplne položiť celý asfaltový koberec až po Tajchmana? Ja si myslím, že áno, tak ako vidím, ako ich tu sledujem. Je to firma, s ktorou máme veľmi dobré priateľské vzťahy, takže budú sa snažiť urobiť maximum. No a potom od pondelka sa presúvajú na Tatranskú Štrbu a začneme robiť kolo sídliska a od hlavnej križovatky od 18 smerom ku Štrbskému plesu. Potom sa práce prerušia a v jari by sa mala robiť potom komunikácia od Štrbského plesa smerom ku Tatranskej Štrbe. Ak sa nám to všetko tak podarí ako doteraz, nám ide karta, tak budem rád, lebo toto je veľká vec. Mať tento chodník. Z akých prostriedkov je financovaná rekonštrukcia tejto cesty 3. triedy medzi Štrbou a Važcom? Tak, to sú prostriedky, ktoré sa nám podarilo zázračne vybaviť, takže zase nám pomohol Prešovský samosprávny kraj, za čo naozaj patrí moje poďakovanie šéfovi ciest, že urobil ten malý zázrak pre nás a že týmto naozaj je to veľký úsek cesty a dlhý a že nám výrazne pomôže, takže verím, že si budeme aj v budúcom roku môcť dovoliť ešte niektoré veci urobiť. Chceme niečo urobiť pre Tatranskú Štrbu, takže to máme v pláne. Štrbské pleso, myslím si, že máme v nejakom stave, i keď bolo rozkopané pri plyne. No a potom nám ostane, keď dobudujeme chodníky na tej hlavnej ceste, aj vybudovanie komunikácie po hlavnej ceste v obci. Po ukončení rekonštrukcie bude premávka na tejto komunikácii bezpečná už aj z dôvodu vybudovania cyklistického chodníka. Popri ceste 3. triedy zo Štrby do Važca, ktorá sa práve rozširuje, je už vybudovaný takmer celý cyklistický chodník. Áno, takže treba povedať, že toto je chodník pre cyklistov a pre chodcov. Nik iný by po ňom určite nemal chodiť, žiaden motorkár.
Toto má byť chodník bezpečný pre ľudí, pre deti, keď sa budú chodiť prechádzať. Ja sa teším, keď tu chodím, že hodne ľudí už využíva tento chodník a tým pádom naplňa svoj účel. Bezpečnosť, moderný chodník, budeme to len zveľaďovať, sem tam ešte nejaké prvky budeme popridávať, ale je to výrazný krok dopredu pre bezpečnosť ľudí a preto, aby sme využívali ten šoldo viac ako doteraz, aby nám všetkým slúžil na oddych. V uplynulých reláciách si spomínal, že cyklistický chodník bude pokračovať ďalej až po hranicu, môžem povedať, Prešovského kraja. Áno, takže hranica je hranica s Važcom a Važčani nech sa starajú, aby sa napojili po tabulu, po svoju hranicu, takže to inak nejde. To platí aj pre Lučivnu. My urobíme po hranicu s Lučivnou a ďalej sa musí starať Lučivna a potom je to už prepojenie potom do Svitu a do Popradu. A potom máme tú časť smerom na Šuňavu. Chcem povedať, že aj teraz sa nám darí v tom, že sáňame ďalšie finančné prostriedky, aby sme to dokončili. Bo sme v našich vystúpeniach s doktorom Bielakom hovorili, že no tak za 3 roky možno dokončíme a tak ďalej. No, my sme tak nachystaní, že keď sme rozbehnutí, robme. Pretože všetko už bude len a len drahšie a komplikovanejšie. Takže sa snažíme to dotiahnuť. Aj teraz mám prísľub, že nám schvália ďalší príspevok na budovanie cyklotras. Naša predstava je, stojíme na mieste, kde ideme do Šoldova. Odtiaľ sa dostať na Štrbské Pleso. To je naša predstava. A tým by to všetko získalo, že tí cyklisti nebudú chodiť po ceste na Štrbské, ale po cyklistickej trase. Máme predstavu, ako to urobiť, veď už dneska sa vieme dostať na Tatranskú Štrbu. Cez Chatovú oblasť sa dostanú ešte vyššie. Potom sa dá ísť na bývalú trať, kde bola zubačka, a už šlapeš až na Štrbské Pleso, takže urobiť nejaké premostenie, čiže máme svoju predstavu, ako to urobiť v našom Chotári. Chcem povedať ešte a pripomenúť ľuďom, že tu vôbec nemala byť cyklotrasa v Štrbe. Vôbec. Keď sme začali okolo toho robiť, tak tá cyklotrasa v Štrbe sa vyhýbala. Čiže toto sme dokázali presadiť, že tu bude, pretože treba prepojiť s krajom a treba prepojiť na Tatry. Dnes zastaneme, pokračujeme ďalej v budovaní toho, čo obec potrebuje, lebo to je rozvoj. A keď máš infraštruktúru v dedine, keď budujeme to, čo ľudia potrebujú, a to je tak osok pre všetkých, tak to je tá priorita tej obce.